Ahojte, tak ďakujem za účasť, za záujem. Ja som mal tento rok taký veľkorysý časový plán na prípravu a účasť na konferencii, ale bohužiaľ som ho teda strávil chorý v posteli, takže včera večer, keď ste vy začínali s prvým pivom, ja som začínal robiť prvý slajd. Proste som to musel urobiť také stručnejšie, ako som plánoval. A dúfam, že teda aj tak to bude inšpiratívne. Ak by som hovoril nejaké nezmysly, tak ma opravte. Je to spôsobené nedostatočným časom na prípravu. Dobre, čiže niečo ešte. Chcel by som hneď začať možno, že tou anketou. Mala by byť na slajdu. Skúste, že či ju tam viete nájsť a teda, že chcel by som sa dozvedieť, že čo používate. Sú tam také dve možnosti hore. Jedna je questions, druhá je polls. Tak ak by vás to tam zaujalo. Prečo to zmizlo? Čiže niečo o mne, dávnejšie freelancer, potom agentúra infinite.sk, ktorá sprostredkovala Python programátorov, outsourcuje. Keď som teda, predtým som programoval všeličo, od toho 2007. Som programoval iba Python, nič iné. V posledných rokoch bohužiaľ aj strašne veľa výkazov, faktúr, zmluv a podobných hlúpostí, čiže programujem pomenej, tieto veci beriem ako hobby, o ktorých budem hovoriť, čiže okolo automatizovaného testovania troška stále programujem, udržiavam open source-ový projekt, jeden testmon, takže takto som v kontakte naďalej našťastie a verím, že sa to teda zmení, že sa to zlepší. Mám na to nejaký plán. Budem hovoriť o nejakých technikách, ktoré sa týkajú runtimeu. A teda chcel som povedať na úvod, že sa zamýšľam aj nad tým, nad nejakou ich efektivitou a nad tým, že oni majú samozrejme side efekty, spomalujú kód a tak ďalej. Ale momentálne pre krátkosť prezentácie sa tomu akoby vyhnem, tejto otázke, ale teda chcel som vás len ubezpečiť, že som nad tým rozmýšľal a že si myslím, že to je že teda sa to dá, že je feasible, že je možné používať tieto veci aj v bežnom normálnom programovaní, dokonca v produkcii niekedy, respektíve povedzme, že to nie sú veci určené do produkcie, ale dajú sa vypínať, zapínať, prípadne ide o nejaký trade-off vždy, kde si myslím, že by ten programátor mal možnosť mať možnosť tej voľby. Čiže povedzme, tak ako je trade-off medzi nejakými statickými programovacími jazykmi a Pythonom v rýchlosti a kráse a pohodlnosti práce, tak podobne sú na tom aj tieto tooly, že teda môžeme obetovať nejakú časť výkonu a spríjemniť si prácu. Prvý taký nápad, ktorý teda naráža na to, že keď programujeme, tak píšeme zdrojový kód, o ktorom nám naše prostredie programátorské nejakým spôsobom dáva už počas písania často veľa informácií, ale na to, aby som získal vlastne tie runtime informácie, ktoré chcem, ktoré ma zaujímajú možno, že najviac, preto možno, že programujem, tak musím často meniť tie ten kontext a prostredie, v ktorom som. Čiže taká úplná nejaká malá blbosť by mohla byť, že pokiaľ mám niekde nejaký log a píšem v textovom editore, že chcem zalogovať nejakú premennú, mohol by existovať mechanizmus, ktorý mi zobrazí túto hodnotu tejto premennej, pokiaľ sa tento riadok vykonal. Ďalším nejakým takým nápadom, ktorý by mohol príjemniť
prácu pri programovaní a priniesť mi viacej kontextu už do toho prostredia, v ktorom programujem, sú práve taký nápad, ktorý som nazval Taming Exceptions. Je to prezentácia stack trace informácie priamo videčku na konkrétnych riadkoch, kde tento stack trace vznikol. Intuitívna navigácia po frameoch stack trace, prípadne nejaký hint na hodnoty premenných, ktoré sú v jednotlivých frameoch a ich zobrazenie. Čiže tomuto teda už som sa dostal, že sme naimplementovali nejaké také demo a myslím, že celkom dobre demonstruje, že o čom teda hovorím, tak vyskúšam to ukázať. Čiže mám tu nejaký primitívny program a rozdelil som si ho do viacero súborov, aby sme videli, že teda nejakú navigáciu v rámci toho stack traceu, ale teda dobre, teraz momentálne je to test, má jeden test ten program, ktorý prechádza. Vidím, že tá funkcia multiply 4 čiarka 2 robí to, čo očakávam, násobí 4 krát 2 a vracia mi 8, pokiaľ si vrátim, dobre, aj tento omyl, tak po savenutí sa mi automaticky spustí pytest, vykoná mi tento test a teda prenesie mi exceptionu, ktorá sa udiala priamo na ten riadok, kde to robím. Zdá sa mi to byť taká akoby dosť triviálna, možno že akoby primitívny koncept a prekvapuje ma, že nie je bežný. Hej? Poznáte niekto IDčko, ktoré toto robí, povedzme aj v inom programovacom jazyku? Nepoznáte. No, ani ja som nenašiel, neviem, Microsoft svet nepoznám moc a myslím si, že JetBrains, IntelliJ, proste tvorca PyCharmu, tak oni, tam to tiež teda nie je nikde ani v iných jazykoch. Hej? Čiže keď si sem dám, že 9, tak savenem. Tak PyTest produkuje dokonca takúto exceptionu, ktorá mi povie, dokonca mi tie aserty, alebo tie jednotlivé expressiony v tom aserte mi vyhodnotí. Čiže myslím si, že pre začiatočníka, ale aj pre kohokoľvek je to oveľa lepší spôsob, ako to, čo bežne používame, že idem niekam do nejakej konzoly a teda študujem tam stack trace, ktorý môže mať v tomto prípade, ja neviem, 10 riadkov. Sice nie, v tomto prípade bude 2, 3, 4 riadkový, hej? Ale teda existujú iné prípady, povedzme, tá multiply funkcia vyzerá takto u mňa. Naimplementoval som to len za pomoci sčítavania a to sčítavanie som zase si len nazval ako nejakú, som si naimplementoval takto, aby som mal nejaký demonstračný príklad, ktorý je jednoduchý pre každého pochopiť. Čiže tuto môžem zase urobím nejakú chybu pri programovaní tohto a zase savenem, vykoná sa mi test suite a prenesie sa mi exception na tento riadok. Niečo, čo mi neosobne veľmi chýbalo v minulosti, pokiaľ som proste programoval, tak sa mi to zdalo byť veľmi zvláštne, že takéto niečo nefunguje. Tuto sa môžem navigovať, teda v rámci toho stack traceu vidím, že táto metóda bola volaná odniekiaľ, takže môžem sa navigovať v rámci toho stack traceu, vidím, že bola volaná odtiaľto z tej metódy multiply a tá metóda multiply bola volaná odtiaľto. A všade teda mám ten division by zero, môžem sa zamyslieť nad tým, že prečo tam je a či to je na tomto riadku alebo či je to niekde hlbšie pri volaní a tak. Čiže akúkoľvek inú ďalšiu exceptionu robím, neviem, chybu, tak by sa mi mala adekvátna exceptiona zobraziť v tomto.
Komu sa to zdá užitočné? Super. Dobre, tak poďme ďalej. Zmizlo. Dobre, demo máme. Toto je video, keby náhodou nefungovalo. Live demo. Môžem preskočiť. Dobre, ešte som teda teraz žiadal Marka, aby aktivoval aj druhú anketu. Videli sme výsledky, môžete mi ich ukázať, toho, čo sme mali doteraz? Dobre, netráp sa. To je, ale boli, hej, nejaká účasť bola. Mali sme tam nejaký PyCharm, samozrejme, ktorý tam dominoval. Ak som si to dobre správne pamätám. PyCharm tam bol okolo 60%, Vim klesal teraz na 26%, Visual Studio Code sa drží okolo 18%, Sublime 16%, Atom 15%. Ďakujem. Ešte sa spýtam, je tu z vás niekto taký, kto dokáže, povedzme, celý deň stráviť iba v tom IDčku, prípadne alternuje medzi IDčkom a tou aplikáciou, ktorú vyvíja, či už je to webová aplikácia, alebo konzolová. Jedna ruka hore? Dvaja? Vy dvaja? Traja? Dobre, to mi 4, 5. Čiže to mi potom povedzte, že ako to robíte, alebo že kde robia ostatní chybu. Ale teda je to jeden z tých aspektov možno, ktorý... pre ktorý sú problematické, pre ktorý je problematický vývoj týchto nástrojov, o ktorých hovorím, pretože každý má nejaký iný workflow, z nejakých dobrých dôvodov používa nejakú sadu nástrojov a teda často na to, aby bežal ten svoj program, aby ho spúšťal, tak samozrejme opúšťa to IDčko a robiť niečo úplne iné. Čiže z toho pohľadu je potom náročné implementovať takéto túly, ktoré sa venujú tomu runtimeu, pretože každý to robí nejak úplne ináč a každý používa možno, že troška iné to vývojové rozhranie. Dobre, tak keď vás môžem poprosiť, venujte sa aj tomu tej druhej ankete, že by som rád vedel. Možno, ak sú už teraz otázky, by som chcel, ak má niekto nejakú otázku. Momentálne ešte nie, takže dobre, okay. Pohode môžete písať. No a ďalším takým nejakým, takou mojou srdcovkou je teda to spúšťanie tých testov a celá táto problematika automatizovaného testovania. Zase mi niečo v tom užívateľskom rozhraní alebo v tom user experience dosť zásadné chýba pri tom. A teda aj ten môj nástroj Testmon naráža možno na taký problém, že často je problém sa vyznať v tom, čo ten test suite akoby sa ti snaží povedať, pretože sú dosť dezorganizované, chaotické a možno, že veľké tie výstupy, ktoré z toho testsuitu vychádzajú. Je tam kopec tech traceov, často pokiaľ urobíš možno, že nejakú jednoduchú chybu, ktorá pokazí veľa testov. A teda v podstate akoby možno limitom rozšírenia tohto testmonu je nejaké užívateľské rozhranie. Testmon totiž mení poradie a tú sadu testov, ktorá sa vykonáva a v podstate akoby nie náhodne, ale nejakým spôsobom ťažko pochopiteľne pre človeka, pre užívateľa. Čiže ešte akoby zhoršuje tento problém a ľudia ho často samozrejme riešia tak, že si nejakým spôsobom ručne vyberú jeden test a venujú sa tomu. Spúšťajú ho viackrát. Ale teda ja dúfam, že by mohol byť aj nejaký lepší spôsob. To bežné užívateľské rozhranie, ktoré je napríklad sada 80 testov, vyzerá takto. Že
či sa mi to nepodarí priblížiť. Že to je len 80 testov, ale napriek tomu je, a v podstate všetky prebehli úplne bez problému, až na jednu nejakú exceptionu, relatívne triviálnu. Ale aj tak je to toľko veľa textu, že teda nikto sa tomu nevenuje ako celku, nikto, pokiaľ to chce človek uchopiť, tak vždy sa musí nejaký výsek nájsť a tá konzola nie je úplne ideálny nástroj aj tak, lebo proste keď spustíš nejaký nový run, tak sa ti to stráti, ten kontext strátiš. Takým pokusom nejakým ďalším, ktorý, ne, alebo teda uličko pre toto existuje, súčasťou PyCharmu je test runner, ktorý tiež dokáže dať pohľad na ten test suite. A tamto teda vyzerá zhruba takto, tých 80 testov mojich. Čiže možno tá nejaká informačná hustota je troška vyššia tým, že sa tam všetky mená každého súboru neopakujú 80 krát a je to nejakým spôsobom hierarchická štruktúra, ktorú si môžem rozbaliť a zbaliť si tam môžem položky, ktoré ma práve zaujímajú. Čo je ale veľkou, akoby podľa mňa, nevýhodou aj toho PyCharmu je, že ja si síce môžem customizovať ten pohľad na to, čo chcem vidieť, ale pokiaľ si spustím tú sádu testov znova, tak sa mi to stráti. Všetky tie, to, čo som si rozklikal a zaklikal, tak si musím znova rozklikávať, zaklikávať. Zase ľudia samozrejme používajú filtre, že spustí iba to, čo bolo failnuté naposledy, alebo pustí mi iba túto klásu, iba tento súbor. Ale teda mne to akoby chýba mi tam to, že chýbajú, alebo teda zdá sa mi, že sú tam nejaké negatívne vlastnosti takéhoto prístupu. Čiže ja som hľadal vizualizáciu, ktorá bude okamžite zobrazovať stav toho test suitu a toho behu, umožňovať prezretie chyby ešte počas behu programu, čo myslím, že PyCharm viac menej umožňuje, ale zás ľahko sa v tom stráti človek. Zároveň som hľadal nejakú vizualizáciu, ktorá umožní plynulý prechod od podrobného k celkovému pohľadu, aj pokiaľ sú tisícky položiek. A teda tiež som hľadal, ďalšia vlastnosť bola, aby bola relatívne stabilná, aby bola stabilná naprieč spusteniami, aby bola stabilná aj pokiaľ robím nejaké filtrovanie alebo nejaké nejaké iné operácie, možno že pridávanie testov. A chcel som možno ešte aj zapojiť nejakú vizuálnu pamäť a vizuálny vnem na pochopenie súvislosti a ich zapamätanie v rámci toho test suitu. Čiže sme experimentovali s nejakými viacerými zobrazeniami. Ja som, myslím, vytiahol také, že 3-map, a toto sú Voronoi 3-maps, efektné veci, ale teda nevýhodou tohto je, že relatívne, že nemajú takú hustotu textu, ako by sme potrebovali, je tam dosť veľa toho prázdneho priestoru. Toto je nejaká ďalšia iterácia, kde teda nie je to také fancy, ale tých 80 testov je tu zobrazených v rámci nejakej 3-mapy, nejakého takéhoto layoutu. 3-map je diagram, je to graf, ktorý sa používa na vyjadrenie hierarchie a zároveň nejakej jednej premennej každej z týchto položiek. Napríklad sa to vyvinulo, použilo na zobrazenie, koľko miesta zaberajú jednotlivé súbory a adresáre na disku. To je taká dobrá, akoby tak to vtedy vzniklo. Pre náš účel to, my nemáme akoby premennú, ktorú by sme chceli zobrazovať. Možno, že dĺžka behu daného testu by bola, ale teda nie je to ten najdôležitejší aspekt pre mňa, takže ja som akoby parametrom do to váhou alebo týmto premennou pre jednotlivú položku bolo vždy dĺžka toho reťazca. Ale napriek tomu, akože má to svoje veľké muchy tým, že niektoré tie obdĺžniky sú veľmi vysoké a úzke a tým pádom sa tam stráca
stráca priestor a nie je možné, no má to malú akoby tú hustotu tých informácií, takže sme potom ešte experimentovali s nejakými čiastkovými tými štvorcami, že ako ich zobraziť a že použiť to v tom 3-map diagrame a na tej poslednej úrovni zobraziť niečo už customizované. A teda nakoniec sme zistili, že asi nie, cez ten 3-map to nie je cesta, čiže navrhnúť to akoby nejaký, iba takýto nejaký stĺpec, alebo nejaký takýto customizovaný zoznam, ktorý tých istých 80 položiek zobrazí aj so stavom toho testu a umožní nejakú navigáciu v tom testujte relatívne rýchlu a zároveň teda ďalšia nejaká vlastnosť by bola taká, že by bolo možné zoomovaním pozrieť sa na detail alebo pozrieť sa na celok a staviť nejaké medzi tým. Čiže nejaké také taký live komponent UIčkový, ktorý spĺňa tieto vlastnosti. Vám ukážem. Čiže tu je, má dosť miesta, takže môže sa rozťahovať, ale teda je možné zoomovať a zmenšovať ten fond. A keď teda zazoomujem dostatočne ďaleko, odzoomujem dostatočne ďaleko, tak sa mi zmení dokonca ten pohľad. A teda môžem, vidím iba nejakú základnú štruktúru a jednotlivé stavy týchto testov. Čiže spĺňa nejakým spôsobom toto zobrazenie, všetky tie vlastnosti, ktoré som si nejakým spôsobom predsavzal do veľkej miery. A pokiaľ by sme spustili nejaký test suite, alebo teda spustili execution, tak by to malo vyzerať takto, hej, že mám zobrazené, čo beží a jednotlivé stavy, pokiaľ sa mi zmenili, tak budú vyzerať takto. A na základe toho, že v podstate s tým test suitom a s tým projektom pracujem často, tak už mám aj takú nejakú vizuálnu spomienku na to, že na ktorom mieste sú ktoré testy a ktoré komponenty, ktoré súvisia s tým kódom, takže viem podľa mňa dosť rýchlo akoby identifikovať, že čo som pokazil alebo v ktorých miestach začať hľadať proste tú opravu. Čiže toto je nejaký proof of concept toho užívateľského rozhrania. Samozrejme, malo by sa tu dať filtrovať, malo by sa tu dať zobraziť tá exceptiona, prípadne ideálne, ak v prípade, že by to bol nejaký komponent alebo teda plugin do užívateľského rozhrania, ktorý ľudia používajú, aby sa dalo navigovať medzi týmto a zdrojovým kódom a naopak. To je tak nejak záver. Ja dúfam, že teda ešte sú nejaké otázky? Máme nejaké otázky a ešte môžeme aj tú tvoju druhú anketu vyhodnotiť, ak teda chceš sa na to z rýchlosti pozrieť. Dobre, možno začneme s tými otázkami. Nejaký príklad vizualizácie väčšieho množstva položiek? Tisíc? Nie, nerobil som ho zatiaľ. Tak v tom, čo sme mali naposledy zobrazené, tak tam bolo 80 položiek, ktoré boli takto proste z tej obrazovky zaberali, ja neviem, jednu dvacatinu, takže tak ešte by sa dalo samozrejme nejakým spôsobom ten ďalší level toho odzoomovania by nebolo nejakým spôsobom ťažké naprogramovať
takže, alebo teda aj nadizajnovať, aj naprogramovať. Takže myslím, že by to škálovalo, no neviem, kto má vyše 2000 testov? Vyše, ja neviem, 500? Jasné. Čiže šlo by to. Dobre, ďakujeme. A nie je užitočnejšie pozerať sa len na testy, ktoré neprebehli správne, akože keď je tam všetko zelené, tak mňa to nezaujíma napríklad. Zaujímajú ma tie s nejakými warningami a tie, ktoré neprebehli? Tak u mňa, keď ja rozmýšľam nad tým, tak áno, v tom nejakom... ako mňa zaujíma samozrejme aj, či som opravil ten test a v tom momente mi zmizne, povedzme, z tohto pohľadu, ktorý zobrazuje len tie pokazené, ale ešte nejaké som stále neopravil a často na základe, hej, mám jeden riadok, kde je nekonečne veľa možností a nekonečne veľa permutácií, ktorých sa týka a vplyvňuje proste tie permutácie tých outcomeov, tých testov. Čiže je zaujímavé, keď už som opravil jeden test, že teda či to svojou ďalšou iteráciou ho zase nepokazím. Takže z toho pohľadu si myslím, že sú dôležité akoby všetky testy. Dobre, ďakujeme. No a ešte máme tu teda tú anketu, tú druhú. Ak to chceš nejako vyhodnotiť alebo okomentovať, máš čas. Takže len tak prečítam, že čo je podľa teba najväčšia prekážka automatizovaného framework testovania. Prácnosť to teda vyhrala. Tam je nejakých 69% a tak ďalej. Prirodzená zložitosť, neintuitívnosť. Možno, že tam chýbala možnosť, že niečo iné, ale aby to ľudia mohli zaškrtnúť. Nemám k tomu asi komentár. Myslím si, že to je celkom akoby predvídateľné, ale som si chcel byť istý, teda, či rozmýšľam rovnako, ako ľudia. Overiť svoje domnenky. Dobre, tak poďakujeme sa Tiborovi a Arpášovi.